Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ján si zavolal dvoch zo svojich učeníkov a poslal ich k Pánovi s otázkou: Ty si ten, ktorý má prísť, alebo máme čakať iného? Keď muži k nemu prišli, povedali: Poslal nás k tebe Ján Krstiteľ a pýta sa: Ty si ten, ktorý má prísť, alebo máme čakať iného? Práve v tú hodinu uzdravil mnohých z neduhov, chorôb a od zlých duchov, a mnohým slepým daroval zrak. A tak im odpovedal: Choďte a oznámte Jánovi, čo ste videli a počuli. Slepí vidia, chromí chodia, malomocní sú čistí, hluchí počujú, mŕtvi stávajú a chudobným sa hlása evanjelium. A blahoslavený je ten, kto sa na mne nepohorší. Myslím, že zmetok, ktorý prežíval Ján a jeho učeníci, je oprávnený, pretože v tej dobe čakali Mesiáša, ktorý bude politicky silný, nastolí poriadok, a Ježiš sa správal úplne ináč. Niekedy si môžeme vysnívať, ako by k nám mohol Ježiš prehovoriť, v kom ho chceme stretnúť, a často to býva práve úplne iným spôsobom. Dnes sa môžeme zastaviť, buď v strede dňa, alebo na konci, a pozrime sa, kedy k nám Ježiš prehovoril, kedy sme ho stretli.